Občania stoja pred odberným miestom vo vyznačených dvojmetrových odstupoch. Vstup je regulovaný príslušníkom policajného zboru, ktorý dohliada na verejný poriadok a zároveň vyzýva občanov ku vstupu. Občania si pred vstupom prečítajú informačný leták a následne sledujú šipky, ktoré ich informujú o smere postupu na samotné odberné miesto. Po vstupe na odberné miesto si vydezinfikujú ruky. A následne pristupujú k registrácii k administratívnemu pracovníkovi. Administratívny pracovník si od nich vypýta identifikačné údaje, občiansky preukaz a následne zapisuje všetky údaje, meno, priezvisko, rodné číslo, bydlisko, telefónne číslo do vyznačeného formulára. Každému občanovi je následne pridelené identifikačné číslo, ktorého jeden ústrižok zostáva u administratívneho pracovníka a dva ústrižky sa dávajú pacientovi. Následne administratívny pracovník dá papierovú vreckovku občanovi a vyzve ho, aby si išiel vysmrkať nos a odkašľal si. Po skončení tohto úkonu si občan vydezinfikuje ruky. A odovzdáva identifikačné číslo pracovníkovi číslo 2 na samotnom odbernom mieste a pristupuje k pracovníkovi číslo 1, ktorý ho vyzve, aby si sňal rúšku. A vykoná samotný odber. Následne je občan vyzvaný, aby si nasadil rúško naspäť a je mu pokynuté, že môže pokračovať do čakacej miestnosti. Medzitým zdravotnícky personál vykonáva všetky úkony potrebné na testovanie. Pracovník číslo 2 nakvapká 3 kvapky do testovacej sady a následne podáva kazetu pracovníkovi číslo 3, ktorý ho priradí k identifikačnému číslu, pozrie sa na čas a následne tento čas zapíše na číslo, ktoré identifikuje daného občana. Občan bol vyzvaný, aby šiel do miestnosti, kde následne čaká na výsledok a profesionálny vojak reguluje vstup tohoto občana na miesto čakania. Po vyhodnotení výsledkov, to znamená po 15 až 30 minútach, zdravotnícky pracovník číslo 3 zapíše výsledok testu na druhú stranu identifikačného čísla. A identifikačné čísla spolu s výsledkom odovzdáva profesionálnemu vojakovi, ktorý ich odniesie na posledné pracovisko.
zdravotnícky pracovník na poslednom pracovisku podľa identifikačného čísla zapíše to identifikačné číslo do priloženého zoznamu a zapíše iba pozitívny výsledok. Následne tento zoznam odkladá, vráti zoznam späť do neprihľadného obalu a vyzve občana podľa identifikačného čísla, aby si prišiel prevziať zdravotnícky certifikát. Po identifikácii daným identifikačným číslom ich požiada o ich občiansky preukaz. Občan zahadzuje štítok do priloženého odpadového koša, zapíše výsledok testu do priloženého zdravotníckeho certifikátu a zároveň tam napíše na základe predloženia identifikačného preukazu meno, priezvisko a dátum narodenia a dátum odberu. Zdravotnícky certifikát vkladá do priloženej obálky, ktorú zalepí a podáva občanovi s usmernením presného miesta, kadiaľ má občan vychádzať. Veliteľ odberového miesta podáva každé 2 hodiny telefonické hlásenie na príslušné regionálne veliteľstvo o počte testovaných a počte pozitívnych prípadov. Tu odberové miesto 48, celkový počet testovaných 113, z toho pozitívnych 23.